legislatívnej núdzi, kde aj klub SAS hlasoval za celok, za tento zákon ako celok, aj keď v rámci tohto zákona, čo nás mrzí, boli opäť prijaté obedy zadarmo, kde sme sa zdržali. O obedoch zadarmo povie viac Richard Sulík a Vlado Ledecký. Ja chcem povedať, prečo sme hlasovali za zákon ako za celok. Dôvod je ten, že v tomto zákone sa konečne prijal mechanizmus, že životné minimum sa bude konečne zvyšovať o mieru inflácie. Doteraz to bolo tak, že sa životné minimum zvyšovalo vždy o nižší z parametrov miera inflácie alebo miera rastu príjmov nízkopríjmových domácností, čo spôsobilo, že životné minimum veľmi dlho nerástlo alebo rástlo len veľmi mierne a hranica medzi životným minimum a mierou chudoby, ktorá sa definuje štatistickým úradom na hodnote okolo 400 eur na osobu, sa výrazne roztvorila. Z tohto dôvodu sa dlho hovorilo, že je potrebné zvýšiť životné minimum, na ktoré sú naviazané rôzne dávky, ktoré patria práve tým najchudobnejším. A preto sme si povedali, že za celok budeme hlasovať, aj napriek tomu, že do tejto novely bola teda prijatá pozmeňovaná aj škodlivá právna úprava obedov zadarmo. Ešte by som rád tomu povedal, že životné minimum určuje, či vy ako osoba máte nárok na to, aby ste dostávali dávky hmotnej núdzi. Tie však sú v zákone uvedené pevnou sumou, čo ma osobne mrzí, lebo síce tá pevná suma je vyššia, ako bola doteraz, ale je to iba o pár eur a v podstate už teraz je to zvýšenie nižšie, ako bola inflácia v minulom roku. Takže aj naďalej tí, čo sú v núdzi, nebudú dostávať také príspevky, aké by boli adekvátne v tej ich situácii a zákon bude potrebné novelizovať opäť zrejme čoskoro, pokiaľ táto inflácia bude taká vysoká, aká je. Avšak ministerstvo sa asi z dôvodu, že chcú ušetriť, tak teda zvolili takýto postup, že dali tam pevné sumy do zákona. K obednom zadarmo ja poviem len toľko, že ma mimoriadne mrzí, že opäť bude dochádzať k tomu plytvaniu, že školy budú pripravovať obedy pre oveľa väčší počet žiakov, ako ich reálne bude chcieť. Opäť sa zrejme stane to, že v niektorých menších školských zariadeniach namiesto teplého jedla budú dostávať suché jedlo, tzv. Lepeňáše. A namiesto toho, aby sa zvýšila kvalita stravovania, tak sa u mnohých zníži kvalita stravovania. Toľko za mňa, dám priestor kolegom. Ja snáď doplním mojho kolegu, že životné minimum tým, že sa zvýšilo, vplyvňuje aj mnoho ďalších dávok a najzaujímavejšie možno, že je rodičovský príspevok alebo príspevok, ktorý dostávajú ľudia, koľko môžu zarobiť ľudia, keď sú evidovaní na úrade práce alebo predčasný dôchodok. Tento zákon, okrem toho, že určuje to životné minimum, samozrejme aj motivuje ľudí, aby pracovali. Naozaj ten zákon je pripravený tak, aj preto sme ho schválili, že ľuďom sa neoplatí ostať na dávkach, ale keď sa zamestnajú, dostanú tzv. Motivačnú dávku. To znamená, že naozaj sa oplatí hľadať prácu a pracovať. Ďalší motivačný prvok, ktorý tam je, že určuje okruh ťažko zdravotne postihnutých, že vlastne zvyšuje im šancu na tie príspevky a naozaj tento zákon pozbieral aj z podnety z praxe a zaviedol tzv. Negatívny majetok, že keď má niekto odkazaný na sociálne dávky, nejaký negatívny majetok, napríklad, že ten majetok je v exekučnom konaní alebo má nejaké auto, vrak, ktorý nedokáže predať, tak hoci má všetky podmienky vytvorené na to, aby dostal sociálnu dávku, kvôli tomu nemôže, takže nejakým spôsobom to eliminuje. A takisto podporuje alebo zvyšuje podporu pre Inštitút osobitného príjemcu, to sú zväčšia obce a mesta, ktoré nefunkčné rodiny, ktoré nevedia nejakým ekonomickým alebo iným problémom čeli, tak vlastne ako keby preberá za nich správu to mesto obec v takejto havarijnej situácii. Čiže naozaj ten zákon je dobrý, slušný, pomáha, ale mňa takisto mrzí, že do toho sa dostali obedy zadarmo a z vlastnej skúsenosti viem, že
Mali by sme riešiť školy, kde naozaj tie obedy nevedia vôbec poskytnúť. Poskytujú suchú stravu, ako tu bol spomínaný, jednotvárna, a vlastne deti ako keby ju nechávajú v laviciach. A to je problém, ktorý treba riešiť prioritne. Poskytovať stravu zadarmo, lebo doteraz všetci žiaci, ktorí boli v hmotnej núdze, stravu zadarmo dostávali. Dobrý deň, prajem, dámy a páni. Čoraz viac aj dnes sa ukazuje, že jediná pravicová strana v Národnej rade, strana rozpočtovej zodpovednosti, je práve strana SAS. Tým, že sa blížia voľby, tak ten populizmus sa tu rozmáha naozaj všade a prepadli tomu, bohužiaľ, musím konštatovať, úplne všetci. Samozrejme, dať komukoľvek, čokoľvek zadarmo je vždy pekné. Najmä ak ide o deti, tak veď kto by to nechcel tým detičkám dopriať to teplé jedlo. Len veľmi dobre vieme, aká je realita. Tá je taká, čo tu bolo povedané, že nefunguje to s tými obedmi. Po druhé, obedy dostanú aj deti tých rodičov, ktorí to nepotrebuje. Navyše, bager nám priniesol veľmi vysoký daňový bonus na dieťa, a ešte obedy zadarmo dávať aj tým rodičom. Ja chápem, že to všetci rodičia uvítajú. Ale naozaj nemá zmysel robiť takúto sociálnu politiku voči ľuďom, ktorí príjmovo na to nie sú odkazaní. A toto sa tu teraz deje. A aj keď to nie je ľúbivé, tak treba jasne povedať, že toto bola chyba. Preto, lebo dajme obedy zadarmo tým deťom, ktorých rodičia nemajú dostatočné príjmy, ktorých rodičia sú sociálne prípady. Ale to ste práve teraz počuli, tieto deti už tie obedy zadarmo majú aj dnes. To sa teda schválilo niečo navyše, výdavok 100 miliónov, otázka je, kto to zaplatí. Tak buď stupnú dlhy, alebo stupnú dane. Tým pádom bude miera prerozdelenia čoraz vyššia a opäť to len zaplatia ľudia, ale samozrejme na väčšiu mieru prerozdelenia, na väčšie zásahy štátu, na tento tzv. Etatizmus, budeme potrebovať ešte viac úradníkov. Toto nie je to, čo zvýši životnú úroveň. Toto je klam o vyššej životnej úrovni. Bohužiaľ, strana SAS je tu v Národnej rade jediná, ktorá toto jasne a v podstate aj nebojacne hovorí, a budeme na to aj ďalej upozorňovať. Preto my sme síce hlasovali za zákon ako celok, lebo ten obsahuje viacero správnych vecí. Ale tento pozmeňovací návrh, v podstate z večera do rána vyťahnutý, výdavok vo výške 100 miliónov eur ročne, naozaj k tým rozumným veciam nepatrí. Ďakujem pekne za pozornosť. Ja sa ospravedlňujem za môj neskorý príchod, bol som ešte v rozprave. Dobrý večer všetkým. V angličtine existuje jedno príslovie, no lunch for free. Žiadny obed nie je zadarmo. A je to presne tak, obrazne aj doslovne. Príslovie vystihuje realitu populistických riešení. Politici veľmi radi prezentujú služby pre občanov zadarmo. Aj dnes v pléne znelo najčastejšie slovo zadarmo. Malo však znieť, že sú to obedy, ktoré neplatia priamo rodičia. Obedy, ktoré zaplatí štát z verejných zdrojov. Ale obedy, ktoré aj tak v konečnom dôsledku zaplatia ľudia zo svojich daní a odvodov, pretože verejné financie sú vytvárané z našich daní a odvodov. Treba však povedať aj ďalšiu vec, že proste tých verejných financií je konečné množstvo. Navyše rozpočtovaný deficit slovenského rozpočtu pre tento rok je 6,5% hrubého domáceho produktu. Je to asi 8,3 miliardy eur. Zároveň Slovensko bude musieť v aktuálnom roku prefinancovať 12 miliard štátneho dlhu, čo sa ale dnes deje pri úroku 3-4%. Už to nie sú tie časy, keď to nestalo nič. Dlhová služba bude Slovensko stáť, len splácanie úrokov bude Slovensko stáť 1,4 miliardy eur v tomto roku. Dnes už nie je možné obrazne i doslovne prejesť rozpočet. Verejné financie to nezvládnu a nezvládne to ani krajina. Dnes predkladatelia navyše potvrdili, že potrebných 110 miliónov chcú prefinancovať teda zvýšením daní. Konkrétne osobitného odvodu z regulovaných odvetví chcú ho strojnásobiť
z aktuálnych 4,3% ročne na 12% ročne. Hovoria však samozrejme o mesačnej sadzbe 1%, aby to znelo lepšie. Navyše chcú rozšíriť odvetvia, kde sa bude uplatňovať, pričom tvrdia, že ľudí sa to nedotkne. Ale ja sa pýtam, odkiaľ pochádzajú všetky tržby? Pochádzajú od ľudí. To znamená, aj takúto formu zvýšenia daní zaplatia ľudia. A bohužiaľ, takto teda zaplatia za tie obedy, ktoré sú v úvodzovkách zadarmo. Bohužiaľ, viac však zaplatia aj ľudia, ktorých sa proste tie obedy zadarmo nedotknú. Nemajú deti, už nemajú, alebo ešte nemajú. Vráťme sa možno ešte o krok do minulosti, možno to už kolegovia hovorili, ale poviem to aj ja. Obedy zadarmo neboli zrušené bez náhrady. Deti hmotnej núdzi majú obedy zadarmo i teraz a pre tých všetkých ostatných bolo zrušenie obedov zadarmo kompenzované vlastne zvýšením daňového bonusu za dieťa. To znamená, to, čo sa deje dnes, je čistý populizmus, na ktorý v konečnom dôsledku doplatí každý jeden občan Slovenska. Ďakujem pekne. Nech sa páči, otázky. Tak, nie sú žiadne otázky. Pán Dimeši vraj má ambíciu prísť aj s bankovým odvodom opäť. Teda pán Matovič nevie, či mu to prejde, ale táto ambícia tu je. A ak by to náhodou neprešlo, pán Matovič má nejaký nový nápad na zdanenie nejakých subjektov, ktoré nechce prezradiť, čo by to asi tak mohlo byť, ale že vraj za nich bojujú lobisti. Takže či náhodou neviete, čo by to mohlo byť a či sa obávate ďalšie atomovky, čo si o to myslíte? No v prvom rade vlastne ten osobitný odvod vracajú naspäť do hry. On bol presunutý na marcovú schôdzu a teraz práve na tomto hlasovaní bol vrátený naspäť. To znamená, uvidíme, čo tam bude. Zatiaľ ten návrh, ako je stanovený, neobsahuje bankový odvod v nejakej forme. Preto, okrem iného, teda preto vláda sa zaviazala, keď rušila bankový odvod na začiatku tohto volebného obdobia, že nezavedie žiadnu inú formu pre banky. Ale samozrejme, vidíte, tu sa veci dejú z večera do rána, proste teraz našli 110 miliónov, urobili 110 miliónov ďalších výdavkov. Takže ťažko povedať, čo bude, ako asi zostane nám povedať to, čo hovoríme veľmi často, že sa musíme nechať prekvapiť, za akou atomovou zbraňou zasa príde Igor Matovič a ako veľmi na to doplatia ľudia, občania. Ešte mne povedať pár slov. Ono, samozrejme, aj to znie ľúbivo povedať, že no však my skásneme tie hnusné banky a dáme to tým detičkám vo forme obedu zadarmo. Realita je taká, že banky prvé, čo spravia, premietnú do poplatkov alebo do úrokov tento bankový odvod, čiže zaplatia to ľudia, konkrétne tí, ktorí majú účty v bankách, to sú vlastne všetci. Pri tých deťoch, to sme už hovorili, nedokáže štát zabezpečiť, aby naozaj tie deti dostali ten teplý obed, tam o tom bolo už aj veľa popísaného, nefunguje to jednoducho. Plus neexistuje žiaden rozumný dôvod, aby niekto dostáva sociálnu dávku, ktorú nepotrebuje k svojmu životu. Spoločnosť prežije vtedy, keď tvorí hodnoty, nie keď ich spotrebúva, keď sa tu len rozdáva. Toto je cesta do pekla. Nie je to, že z týždňa na týždeň alebo z roka na rok, ale je to už napríklad z volebného obdobia na volebné obdobie ten posun je vidieť, kto to chce, to vidí. A napríklad to vidieť na tom, že my sme prestali dobiehať Európsku úniu. V rokoch 2004 a 2005, kedy sa naozaj robili odvážne reformy, ja som napríklad vtedy pre ministra financií robil daňovú reformu, vtedy Slovensko sa stalo európskym tigrom. Vtedy rástli mzdy, vtedy rástla životná úroveň a vtedy sme dobiehali Európsku úniu, čo sa týka životnej úrovni. Potom prišli k moci socialisti, prakticky na 3 volebné obdobia, ktorí sa koncentrovali najmä, alebo sústredili sa najmä na to, aby rozdávali. Aby rozdávali ľuďom, aby brali tým, ktorí tvoria hodnoty a dávali tým, ktorí hodnoty netvoria. A teraz to nie je o nič lepšie. Ja teda som si myslel, že Sme rodina alebo Olano by boli pravicové strany. Už si to nemyslím, odkedy sme boli s nimi vo vláde. SAS je jediná pravicová strana, ale vrátim sa späť k tým výsledkom. My nedobiehame Európsku úniu. Nedobiehame, lebo všetci politici okrem nás sa sústredia na to, komu čo rozdajú, komu čo dajú. A neriešia, že kto to má vlastne zarobiť na tieto rozdávačky. Výsledok je, Slovensko stagnuje v životnej úrovni. To je nespochybniteľný fakt.
Ešte jednu otázku mám, čiastočne teda k inej téme. Boris Kollár hovorí, že by chcel do ústavy zaviesť ochranu hotovosti, keďže majú pocit, že z Európskej únie vraj prichádzajú tendencie, ktoré je cítiť, že by chceli hotovosť zrušiť, takže chce to dať do ústavy. O tom si myslíte čo? Prosím. No my sme za to, aby bolo umožnené ľuďom platiť v hotovosti, to je v poriadku, a teda aby bola možná anonymná platba, len ja by som rád ten návrh konkrétne videl. Lebo keď napríklad bude každý jeden obchodník nútený vyberať peniaze aj v hotovosti, tak to považujeme za obmedzenie ekonomickej slobody. A to z toho dôvodu, že napríklad kto má veľa malých platieb, tak sa mu naozaj je mu jednoduchšie firme, súkromnej firme jednoduchšie brať karty, teda brať platby iba cez platobné karty a nie hotovosť. Jednoducho toto treba nechať na ekonomiku a nie do toho zasahovať. Čiže nevieme sa teraz k tomu vyjadriť, skôr ako nebudeme vidieť konkrétny návrh. To je jedna vec. Druhá vec, do tej ústavy to dávať, to je všetko pekné, ale tam nemôžu byť dlhé litánie o tom, že ako to bude vyhotovené. Čiže asi by to bol odkaz na nejaký zákon a ten by sme tiež potrebovali vidieť. Áno, ono by to skôr hodnotovo malo byť taká garancia pre ľudí, aby teda neprišli o hotovosť vo všeobecnosti. Ono však v zásade tá myšlienka nie je úplne od veci, ale veľakrát to tak býva, že čert je skrytý v detaily, takže preto chceme to najprv vidieť. My sme zažili veľa narýchlo robených zákonov a šitých horúcov výhľov, čiže predtým, ak sa k tomu vyjadríme, musíme vidieť konkrétny návrh. Ďakujeme, dovidenia.